Hej, mladý, ne tak rýchlo. Brzdi, mladý. Dostal som hlásenie, že niekto vykradol banku. A je v túto blízkosti niekde. Ty mi prídeš ako podozrivý. Číslo 1. Ja? Čo tá kukla? Táto? Áno. Táto, hej. Však ja idem na Halloween za ninju. Jaj, ježiš, ma nenapadlo. A tu máte čo? V tej taške. Chcete to vidieť? Hej. No poďme. No. Peniaze, no. Peniaze? Čo toľko peniazí tam máte? Však som bol šíbať. V oktobri? Hej. Ja vlastne hej. No. Ježiš, nie je to také blbé, ja vidím, že ste úplne normálny človek, dobrý. A som neviete, kade mohol utekať, alebo tak? Ja idem tade. Tade. Hej, áno. Ďakujem. Keď by boli všetci, jak vy. Vtedy bolo veľa krajšie. Alebo jak vy. Poďte sem, fakt. Idem ho nájsť, majte sa. OK. Tak som chalankovi nedal, nech víc, kým sa zahrával, vieš? Yes. Milo, som zúkal na lanku, sa nesýpala. Treba ukázať, kto je senátor, víš? Ne iba rodičia sú, vieš, ako je. Dobrý. Ole, čo je, aký máš problém? Prejsť iba chcem. Prejsť, aký máš problém? Prejsť sem, áno. Kľúčil do toho brčko? Dobrý deň, pán Vojíš, doklad. Vy si mali niečo pred cestou? Hej, kávu. Ježiš, pane, dobrá kavička vždy bodne, že? Tak nech sa vám dobre jazdí, majte sa. Dovidenia. Koľko to ale dnes mám nejaké šťastie. Jeden si povedal loto. To je dobré, dobrý nápad. Jaj. Dneska keď to nevyhrám po tomto dni, tak už nikdy. Poďme. Dnes sa v číselné loterie no. Tunovelio nejzapčitomnosti státního dozoru a lotáže losujeme tato čísla. První osudí. Jedna. 22. 20. Oh! Yes. Si normálny? Nestačí, že vy tu na mňa hovoríš, ešte v mojej posteli ležíš. Presne tak. Toto je moja izba, môj byt. Ale to nikoho nezaujíma, ty lúzer, vypadne od ťa, to nikto sa nič nepýta, ale po ceste vieš čo? Toto vyhoď. Uži si.